Pozemky na Kvetnici budú v rukách mesta. Návrh na ich zámenu riešili poslanci aj na štvrtkovom zasadnutí. Na konečné rozhodnutie sa ale čakalo. Niektorým sa totiž nepáčil doplatok. I keď niektoré body poslanci v úvode vypustili a preložili na neskôr, zámena pozemkov na Kvetnici v programe ostala. Problém, ktorý Kvetničanov trápi skoro dekádu, rozvíril diskusiu až s dvoma prestávkami. My sme v minulom zastupiteľstve schválili zámenu bez doplatku, neprešlo to, nesúhlasila daná firma. Teraz je ponuka a uvidíme, či dokážeme nájsť spoločnú dohodu a že sa zmluva uzavre. Pozemky, na ktorých sú aj prístupové cesty, vlastní súkromná firma z Kežmarku. Návrh o výmene pozemkov za Mlynčeky s doplatkom takmer 62 000 eur na októbrovom zasadaní neprešiel. Materiál sa tak vrátil späť na prerokovanie. Firma totiž nechcela ustúpiť. Ja si myslím, že v tejto veci sa nedá zdržať. Sa dá byť za alebo proti. Za zvýšenie kvality života, alebo im to nechcete dopriať. A ja hovorím, že treba byť za. Hoci, ak si to nepáči, sa mi to, ale jednoducho nemáme inú možnosť. Je dôležité, aby sa upokojila situácia a dodali sa istoty obyvateľom Kvetnice. Toto mesto im je to dlžné určite, lebo toto dlhodobé neriešenie situácie im komplikuje a neustále ich straší príchodom ku svojim obydliam, čo už je neprijateľné. Myslím si, že je naša psia povinnosť to napraviť a posunúť to do takej situácie, aby títo obyvatelia boli spokojní. Uľaví sa tým občanom, čo koniec koncov som rád, ale zase na druhej strane nemôžeme vytvárať precedenci, keď niekto dostane mesto vedome, ja si myslím, že vedome do situácie, že ho teda nutí ustupovať a ešte ako rukojemníkov používa občanov. Viacero poslancov hovorilo o tom, že firma tlačí mesto k múru. Návrh však napokon prešiel, 16 poslancov bolo za a dvaja sa hlasovania zdržali. Mne sa to zdá absolútne nekorektné, preto som takto nehlasoval, lebo to nie sú nejaké náhodné pozemky. Opakujem, stačí sa na to pozrieť, ako sú tie bytovky obklúčené týmito pozemkami. Tam sú iné ešte problémy, ktoré tam vyvstávajú z toho všetkého, že tie majetkové pomery sa tam pomenili a zanikom ústavu a funkčnosti toho sa tam pomenili majitelia a tí ľudia sa cítili ako takí rukojemníci a toto by mala byť cesta, keď im vieme pomôcť. Kvetničania si môžu vydýchnuť pre túto chvíľu. Tá časť Kvetnice, ktorú sme vyriešili, tak je v poriadku, ale je tam ešte viacero tých území alebo miest, ktoré predpokladám budú mať podobný scénar. Poslaneckým klubom Kvetnica zamotala hlavy. Slovami viacerých dôležité ale je, že riešenie sa našlo.